lepšie postaveného spoluhráča. Našiel ho v Nemcovi, ten prihral späť Bučekovi a Samuel Buček strelou z ničoho nič prekvapil domáceho brankára Karlechta. 0-6. A to ešte máme 6 minút. Nedovolených zákrokov už druhýkrát po predchádzajúcom verdikte držania a Šimon Nemec napriahol od modrej čiary. Nahadzoval puk pred bránu a tam ho spracoval, síce trošku ťažkopádne, ale predsa Adrián Holešinský. Fabrika Svitanu. Holešinský sa dostane opäť k Tomekovi, prihrávka a Šimon Nemec rozhoduje svojím premiérovým zásahom v tejto sezóne tento dnešný duel. Šimon Nemec k tomu množstvu 22 asistencií dnes pridáva aj rozhodujúci gól. Holešinský sa tentokrát neulakomil. Rozohral to famózne na Šimona Nemca a ten svojím prvým gólom v tejto sezóne. Shoots the puck right off the pass. It doesn't allow Germany to get into the shooting lane and have an opportunity to block the shot. And it's right along the ice and then you see here where Mrazek is able to tip it. That's just a really, really strong play. Petrovitsky on for Meshar. For Nemec. Six attackers now. Lukaci to the bench. Slavkovsky. Kromiak. Nemec. Pozrite si, čo si dovolil proti Bretonovi. A keď už nevystrelil ani neprihral do lepšej. Teraz pre zmenu zaskočil Lantošil, ktorý ten puk musel spracovávať. Nemec. Nemec a gól! Tak teraz premiešaný Jonťák Tomeka. Znamená vedenie domácich už 2-0. No a prekvapivý strelec Šimon Nemec 2-0. Ja s tým ani tak nesúhlasím, že prekvapivý strelec naozaj patrí. Šimon patrí, dá sa povedať, už druhú sezónu je v Nitre. Nitrianske vedenie aj spolu s trénerom mu dávajú príležitosť a on si ju naozaj zaslúži. Bude dariť po tom, čo už okusil tvrdosť seniorského hokeja. Za šanca zvonila orná žrtka. Hrivošik si mohol zapísať svoj druhý presný zásah v tomto stretnutí, ale Valen mal šťastie, ešte solo Nemca, Nemec, jeho strela. Valen pozorný. Adamom Sikorom je tu otvárať si gol. Tak priahol kapitán Nitry Ivan Švárny. A kade to tam prešlo a kto všetko sa dotkol, tečoval, to si netrúfnem povedať. V každom prípade od modrej pálil nitriansky odkovanec. Navrátilec do nitrianskej zostavy po mnohých rokoch. A Nitra sa ujíma vedenia. Mantinel Hrnka, otvára sa priestor pre Finliho, ktorý sa bude chcieť natlačiť na potom zabrzdy, ale ešte celožitne mu posunúť puk medzi kruhy. Šimon Nemec doplnil ofenzívu a...